Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetim. V prvej sekcii začíname 6. jednotku. Je tu sprievodca touto lekciou. Jednotka 6 bude o vzťahoch. Budeme komunikovať na cestách. Kľúčové frázy. Boyfriend. My boyfriend is young and beautiful. Môj priateľ je mladý a pekný. Our daughter is not married. Naša dcera nie je vydaná. My wife is very smart. Moja žena je veľmi múdra. I like your smile a lot. Tvoj úsmev sa mi veľmi páči. You are so cute, sweetheart. Si taká rozkošná, miláčik. My partner is not funny, but he is handsome. Môj partner nie je vtipný, ale je pekný. Do you need help? Potrebuješ pomoc? Yes, I'm looking for a map. Áno, hľadám mapu. Is there a post office nearby? Je tu na blízku pošta? Yes, there is a post office on the right. Áno, napravo je pošta. Is there a bus stop on the corner? Je tu na rohu autobusová zastávka. Alice and Tom always travel together. Alice a Tom vždy cestujú spolu.